Aký je vzťah mezi Čínskou lidovou republikou a Čínskou republikou na Tajvaně? Je Tajvan součástí Číny a kdy se vlastně Tajvan stal Tajvanem? Dobrý den, moje jméno je Táňa Dluhošová a dnes se pokusím odpovědět na tyto otázky. Mnohí z vás určitě jste už o Tajvaně počuli, ale pro jistotu si zopakujeme, že Tajvan je ostrov 120 km vzdělený od Čínské lidové republiky, který však pozostává, to krem hlavného ostrova, i z dalších menších ostrovů. Nachází se v subtropickém pásme a žije na něm zhruba 23 milionů obyvatelů. Proč by nás mal Tajvan vůbec zaujímat? Zhruba od roku 2015 se na české politické i mediální scéně dost často objavuje Čína a popri Číně i Tajvan. Tajvan v tom českom mediálnom diskurse bývá porovnávaný s Čínou. Bývá porovnávaný s Čínou predovšetkým v oblasti investicí a taktiež strategického partnerstva. Dozvedáme se, že Tajvan oproti Čínské lidové republice investuje v České republice viac a taktiež bývá dávaný za příklad čínského společenstva, které dodržuje lidské práva a demokratické principy. Můžeme porovnat i s Českou republikou, protože vlastně Tajvan přešel k demokracii zhruba v rovnakom období, kdy se rozpadl tzv. Sovětský blok koncem 80. roku 20. storočia a vlastně obidve krajiny v rovnakom období prechádzaly podobnými transformáciami, společenskými i politickými. Tajvan je teda inspirativním materiálem k studiu zajedno čínských společenství jako také, můžeme ho porovnávat s Hongkongem, s Macau, můžeme ho porovnávat i se samotnou Čínou. Čiže Tajvan tím, že byl i součástí japonské říše, můžeme vnímat i z pozície východoasijského regionu. Takže Tajvan vlastně buď z té akademické pozice, nebo politologické, geopolitické pozice je velmi zaujímavý studijní materiál. Zároveň Tajvan a Česká republika mají i další společný charakteristický prvok. A tím je, že jsou to malé štáty v tieni velkého suseda. A tento aspekt dost výrazně ovplyvňuje jejich pozície. Pojďme si něco povedať o tajvanských dějinách. Tajvanské dějiny, vlastně o to, co o nich víme, se stěhuje predovšetkým na konec 16. až do 17. storočia. A to proto, že Tajvan jako taký vlastně nebyl osídlený obyvatelstvom, které by viedlo historické záznamy. V koncom 16. storočia sa na Tajvan dostali Portugalci, ktorí operovali vo východnej Ázii v rámci zámořských ciest. Stretli sa s pôvodným domorodým obyvateľstvom austronéského pôvodu, ktoré Tajvan obývalo, teda respektíve nie jedno spoločenstvo, existovalo niekoľko kmeňov, ktoré medzi sebou vlastne bojovali a taktiež vedľa seba spolu nažívali. Právě z historických záznamů Portugalců, ani skoro Holanďanů a Španělů, se dozvedáme něco málo o Tajvaně a víme, vlastně Tajvan se dostal do takého historického narrativu světové historie. Období, kdy na Tajvaně jako Holanděni, tak Španělé vybudovali svoje základně, však bylo relativně krátké. A Holanděni v roku 1662 jsou porazeni Jenčenkungom alebo Koxingom, který vlastně na Tajvaně založil, nebo se pokusil založit královstvo své vlastní rodiny, které po takmer 20 rokoch je ukončené a Tajvan se stává součástí Číny. Čiže toto období, které tu máme v štvorčeku, je vlastně období, kdy Tajvan nebyl součástí čínské říše. A naopak vlastně až po roku 1683 se Tajvan stává součástí takzvané Čchingské říše, či Čchingská říše vlastně je Čína
pod vládou dynastie Čín, ktorá nebola však čínskeho pôvodu, ale manžurského pôvodu. Čiže je vtedy teda Tajvan skutočne čínským, to je veľká otázka, pretože Čingovia sami o sebe Číňania neboli. V roku 1895 sa Tajvan stáva súčasťou japonskej kolónie. Je to vlastne ako prvá kolónia japonskej ríše. Získavajú ich na základe zmluvy so Šimonoseki po neúspešnej sino-japonskej vojne. Tajvan sa bol súčasťou Japonska dlhých 50 rokov. A až po druhej svetovej vojne znova sa vracia do Číny a stáva sa súčasťou provinciou Čínskej republiky. V roku 1947 sa však na Tajvane vypukol incident z 28. februára, tiež tomu hovoríme incident 228, ktorý dosť výrazne ovplyvnil neskoršie vnímanie Tajvancov samých seba, svojej krajiny, kultúrnej identity a podobne. V roku 1971 Čínska republika, ktorá teda sídlila na Tajvane, bola vylúčená na základe rezolúcie 2758 zo Spojených národov. Na jej miesto zasedla Čínska ľudová republika. A od tohto obdobia Čínska republika na Tajvane postupne strácala svojich medzinárodných podporovateľov a stala sa vlastne republikou bez medzinárodného uznania. Čiže v 20. storočí Tajvan počas 50 rokov nepatril Číne. Až od roku 1945 znova sa stal súčasťou Čínskej republiky na Tajvane. Avšak v roku 1949 Čínska ľudová republika vyhlásila svoju nezávislosť alebo svoju nezávislosť. Tým pádom vlastne môžeme povedať, že od roku 1949 Tajvan nie je súčasťou Číny. To je jeden z pohľadov, ako sa môžeme na históriu Tajvanu v 20. storočí pozerať. Tajvan, moderné dejiny Tajvanu väčšinou sa začínajú prechodom z tej tradičnej spoločnosti z dynastie Qing do japonského obdobia. Ako je japonská koloniálna prítomnosť vnímaná na Tajvane, je veľmi zaujímavá otázka. V súčasnom historickom narratíve bývá japonské obdobie vnímané ako obdobie modernizácie, rozvoja miest, novej kultúry, rozvoj technológií, medicíny, hygieny a postup a podobne. Máme to zároveň obdobie ekonomického rastu, obdobie poriadku, disciplíny a je to vlastne i obdobie, kedy sa začala prvýkrát formovať vlastná tajvanská identita. To je zaujímavé, že japonské obdobie nebývá vnímané ako obdobie kolónie. Možná viete, že obdobie kolonizácie väčšinou býva vnímané ako problematické, ako nerovné postavenie hostiteľskej krajiny voči dominantnému postaveniu kolonizátorov. Takto však Japonsko nebýva vnímané na Tajvane. Naopak sú vnímané iba tie pozitívne aspekty koloniálneho obdobia. Japonské obdobie býva spodobované v literatúre a vo filmoch s určitou dávkou nostalgie a idealizácie. Poďme sa na to pozrieť trošku bližšie. Aká bola tá moderná spoločnosť za japonskej éry? Jak sa vlastne vnímala modernita a modernosť v tomto období? Môžeme sa pozrieť na dokument, ktorý je primárne o hudobnom štúdiu Columbia, ktoré vzniklo v 30. rokoch 20. storočia a o kultúre, ktorá vlastne doprevádzala vznik tohto štúdia.
Po zhlédnutí této krátké ukážky se můžeme zamyslet nad otázkou, co teda bylo vnímané jako moderné. Ať chcete, můžete si vypnout prezentaci a sami se zamyslet nad tím, co jste právě viděli. Co je moderné, je vlastně v prvom radě je to ta hudba, která je hlavním vlastně objektom dokumentárního filmu, z kterého tato ukážka je. Ten dokumentární film se volá Viva Tonal. Je zpěvaná tajvanským dialektem. Co jste si určitě všimli, že vlastně ta modernost je vlastně spätá so západným způsobem života. Čiže vlastně modernost je akoby daná do nějaké binární opozície s čínskostí alebo s nějakým lokálnou identitou. Být moderní znamená nosit západné oblečení, mít západné krátké vlasy, buď u ženy, alebo muži. Zároveň se tu objevují západné zvyky, jako tanec, fajčení, chodení spolu muži a ženy dohromady. Zároveň tu máme aspekt zábavy. Něco, co vlastně v té tradiční čínské společnosti neexistovalo. A je to zábava na veřejném priestranstve. Taktiež něco, co vlastně jakoby v tom také té tradičnej, v tradičnom vnímaní neexistovali. Neexistovalo. Většinou se všechno dialo v rámci nějakých predom definovaných budov budov a nějakých co však dokument nezobrazuje. Máme to, ten dokument vlastně nějakým způsobem idealizuje alebo zprostředkovává určitý pohled na danou dobu. Tak co nezobrazuje? Tak v prvom rade nezobrazuje nějaké dědinské prostředí. To, co bývá vnímané jako japonské období, alebo ty výdobytky japonského období se většinou soustředují na městské prostředí. Ale vlastně to vědinské prostředí, to vesnické prostředí je většinou chudobné, je vázané na půdu a na polnohospodářstvo. Tiež tu nevidíme znevýhodnění místního obyvatelstva. To, co mám na mysli, je, že vlastně počas japonského koloniálního období Tajvanci nemali rovnaké postavení jako Japonci. Nemohli volit, nemali rovnaké příležitosti, nemohli studovat, nemohli se zaujímat o rovnakou prácu a keď ju dostali, nedostali rovnaký plat.
toto vlastně z tohto dokumentu alebo z toho idealizovaného pohledu na Japonsko se akosi vytrácá. A taktiež od zhruba od 30. rokov 20. storočia Tajvanci postupně mali čím dalej tým väčší problém prejavovať a rozvíjať vlastnú kultúru. Bolo to dané hlavne tým, že vlastne od roku 1931, kedy Japonsko sa stretlo, napadlo Mančusko a potom postupne vznikla, alebo v roku 1937 vypukla druhá sino-japonská vojna a tým sa začala vlastne druhá svetová vojna na východe, sa potlačovali, vedome potlačovali všetky čínske kultúrne prejavy. Ale to neznamená, že by Tajvanci úplně ztratili pojem o tom, kdo jsou, alebo odkiaľ prochádzají. Ako příklad si můžeme uvěst esej, alebo povědku, vydanou Tiang Wen-shuejem. Tiang Wen-shuej je významný tajvanský politik, intelektuál, který v roku 1921 v prvom tajvanskom časopise venujúco sa Tajvanu, vydal túto esej, ktorú pomenoval Zdravotný záznam. Tiang bol sám pôvodne ako zamestnaním doktor a v tomto eseji vystupuje ako ošetrujúci lekár pacienta, ktorý sa volá Ostrov Tajvan. Esej pacienta predstavuje ako muža, ktorý má 27 rokov, to znamená, to je ten čas od predania ostrova Japoncom. Pôvod tu odvodzuje spod provincie Fujian v Číne a je prímy príbuzný mýtických cisárov dávnoveku, čínskych mýtických cisárov dávnoveku, ale dnešnú adresu už má v Japonskej ríši. Ako zamestnanie v zázname uvedené, že Tajvan je ochráncom svetového mieru. Čiže vidí Tajvan ako súčasťou svetového spoločenstva. Nie je viazaný čisto na Čínu alebo na Japonsko. Tajvan, ktorý je definovaný voči siliacej japonskej asimilácii, je tu predstavený ako priamy pokračovateľ čínskej kultúry. Dôraz na Čínsko z Tajvanu je ešte viac dôraznená distancovaním sa od poslednej cisárskej dynastie, ktorú, ako sme povedali, nebola čínskeho pôvodu. Čím vlastne videl Tajvancov takým, že sú viac čínštejší než samotní Číňania. A práve spoločenské poriadky v predmodernej doby, teda za dynastie Qing, podľa autora, spôsobili, že morálna integrita Tajvanu utrpela obrovskú újmu. Tá byla z časti napravená po predaní Tajvanu Japonsku, pretože Japonsko započalo modernizáciu a zbavila ich mnohých prejavov neznalosti. Tak čo teda s tým pacientom? Čo s tým Tajvanom máme robiť? Tiang pre pacienta Tajvan navrhuje normálnu školskú dochádzku v maximálnej dávke. Knižnice, zakladané kluby, četby, predčítanie novín. To všetko má pomôcť vlastne zaostalému tajvanskému obyvateľstvu, aby sa stali rovnocenným partnerom medzinárodného spoločenstva. Tu teda vidíme, že Tajvanci sa zjavne identifikovali s čínskou chánskou kultúrou a vymedzovali sa voči poslednej nečínskej vládnúcej dynastii, ktorá nebola teda rovnakého etnického pôvodu, ale vymedzujú sa i proti teda Japoncom samotným, takže sa rok 1921. Ten text už je napísaný japonsky, ako možno vidíte na ukážke, ale vlastne ten význam toho, alebo obsah toho eseja, je jasné, že Tajvanci si uvedomujú svoju jedinečnú kultúrnu identitu, svoju pozíciu v tom geopolitickom rozdelení východoazijského regionu. Čo sa však stalo po roku 1945? Tajvan stal súčasťou vyrovnania po druhej svetovej vojne a už v roku 1943 bolo dohodnuté, že Tajvan sa stane súčasťou Číny.
Chiang Kai-shek, čo bol vtedajší prezident Čínskej republiky, dúfal, že vlastne získaním veškerého strateného územia a vlastne navrátením Číny do svojej pôvodnej celistvosti získá i legitimitu vlády svojej národnej strany. Národná strana v tomto období, a nielen v tomto období, ale vlastne už od 30. rokov byla v neustálom stretě s čínskou komunistickou stranou. Tyto dvě strany bojovaly o pozici, o moc a o nadvládu nad čínským územím. Při navrátění Tajvanu, informace, že se Tajvan vrací Číně, a vlastně celkovo ukončení druhé světové vojny bylo pro všechny velkým překvapením. A Tajvanci přivítali zprávu o přinavrácení velmi, velmi pozitivně, zorganizovali se, to předávání bylo velmi pokojné, vlastně nedocházelo k nějakým velkým stretom a ani nedošlo k nějaké újme japonských obyvatelů, kteří žili na Tajvaně, ty se pokojně mohli, relativně pokojně mohli vrátit do Japonska. Na Tajvaně byl vyhlášený provinciou Číny a byl do jejich čela jmenovaný guvernér Čchený, který měl pro Tajvan přichystaný plán, ako se z Tajvanu stane ukážková provincia celé Číny. Avšak ten jeho plán byl relativně problematický a hneď velmi záhy se ukázalo, že čínská, tajvanská společnost s přicházejícími pevninskými Číňanmi ako si sú v nesúlade. A 28. februára roku 1947 došlo k veľkému povstaniu, ktoré vlastne bolo vyvrcholením nesúhlasu Tajvancov s tým, ako Číňania im vládnu. Tajvanci boli vnímaní ako kolaboranti, ako zradcovia a boli niektorým z nich dokonca i konfiškovaný majetok. Po prinávratení Tajvanu Číne vznikla vysoká nezamestnanosť, mali nevyrovnanú ekonomiku. Všetko, čo sa dopestovalo alebo vyrobilo na Tajvane, bolo exportované do Číny a vlastně tajvanské obyvatelstvo, které bylo zvyknuté na určitý životní standard, zrazu viděli jako určité jako reálné dopady, vlastně ekonomické dopady tohto převzatí. Zároveň Tajvanci už od 20. roku 20. storočí túžili po miestnej samospráve. Túžili sami byť schopní rozhodovať o vlastnom území a dúfali, že po roku 1945 tomuto dojde. Avšak tým sa veľmi mýlili. Boli to kultúrne rozdiely, pretože vlastne Japonci od práve od 20. rokov 20. storočia sa snažili Tajvancov pojapončiť, čiže bolo povinné vzdelávanie od základných škôl a tam sa učili japonštine. V roku 1945, keď prišli Číňania na Tajvan, zistili, že vlastne drtivá väčšina obyvateľstva nerozpráva čínsky. A to dochádzalo k určitým kultúrnym nedorozumeniam. Takže toto všetko sa dalo dohromady a došlo k určitému, teda došlo k tomu povstaniu, osrovnému povstaniu, ktoré bolo brutálne potlačené a incident z 28. februára, ako sa to nazýva v čínštine, sa stal symbolom tajvanského boja za samostatnosť a bol aj symbolom a inšpiráciou demokratického hnutia na Tajvane. A tiež je symbolom tajvanskej také kultúrnej a politickej špecifickosti. V roku 1949, alebo od roku 1945, napätie medzi komunistickou stranou Číny a národnou stranou sa zvyšovalo. A vlastne môžeme hovoriť, že znova vypukla občianská vojna, ktorú postupne vyhrávala komunistická strana. A napriek tomu, že vlastně národná strana byla oficiálním představitelem Čínské republiky, nemala nad celým územím dostatečnou kontrolu.
Takže i keď v roku 1947 Čínská republika prijala novú ústavu, ktorá zaručovala demokratické zvolenie Národného zhromaždenia legislatívneho dvora, čiže teda parlament a prezidenta, určovala im určité obdobia, volebné obdobia a zaručovala práva a povinnosti, realita bola iná. A v roku 1949 Chiang Kai-shek vlastně po několikých prehratých stretoch a několikých únikoch v rámci Čínské republiky sa nakoniec uchýlil i so svojimi najbližšími na Tajvan a tam založil vlastně Čínskou republiku na Tajvane. Takže tu máme odpověď na svou na našu první otázku. V roku 1949 Čínská, nebo Mao Tse-tung vyhlásil Čínskou ľudovú republiku. Čiže vlastně máme dvě čínské republiky, které tvrdí, že vlastně ovládají celé území Číny, vrátane Tajvanu. Jedna z nich se teda rozprostírá na v Číně samotnej, druhá z nich je na malom ostrove Tajvan. Zajímavé však je, že tím, že Chiang Kai-shek byl súčasťou bojov v druhé světové vojně, že byl vlastně spojencom, tak získal podporu amerického Ameriky a tím vlastně i určitou podporu v tom povojnovém období. Tiež tomu pomohlo, významně pomohlo Chiang Kai-shekovu postavení i to, že po druhé světové vojně velmi rýchlo nastává tzv. Období studené vojny. To znamená, že vlastně západné demokratické štáty se dostávají do určitého bojového napětí so štátmi, kde prevládá komunismus a protože vlastně v jihovýchodné nebo východné Asii mnohé štáty postupně se stávají komunistickými a Američané potřebovali určitou základňu, které by mohli vlastně ten region ovládat. Čiže Tajvan se stal určitým způsobem strategickým územím, ale Američania zvažovali, že Tajvan prostě nechají tak, že ho nebudou, že dokonce ho možná nechají, aby se stal nezávislým. Od roku, tím, že prostě se Chiang Kai-shek uchylil na Tajvan a po vypuknutí vlastně té občanské vojny, vyhlásil v Čínské republice obdobě krízy a výjimečného, už v roku 49 máme výjimečný stav. V tomto období mu dovolili, toto období charakterizujeme jako autoritativné, kdy politické elity a vodcovia vlastně jako stoja nad právom, právo jakoby jde stranou, skutečně v rámci výjimečného stavu vlastně se obmedzili práva a slobody občanů, byly zakázané slobodné volby a predlžili se původně na 4 roky, ale vlastně se to čím dále, tím dále predlžovalo vlastně volby do Národného shromaždění, tak do legislativního dvora a samotného Chiang Kai-sheka. Ten režim potláčal veškerých oponentů a počítá se, že zhruba má 140 000 obětí, které byly porezekovány za skutečné alebo domnělé protištátné aktivity. V 60. rokoch, alebo začátkem už koncem 50. a 60. rokoch, Tajvan výrazně benefitoval z podpory americké pomoci, nasadil takzvanou plánovanou ekonomiku, které hovoríme developmental state, to znamená, že štát prevezme zodpovědnost za vývoj ekonomiky, kontroluje ho s pomocou štátních podniků. Tajvan se stal jedním zo 4 asijských tigrov, tu máme, tu na tom grafe jich vidíte, je to Južná Korea, Tajvan, Hongkong a Singapur. Jsou to krajiny, které vlastně dokázaly velmi rýchlo naštartovat ekonomickou situáciu, podporovali
odvetvia, ktoré s vysokým podielom zamestnancov, čím vlastne zvýšili zamestnanosť a taktiež vlastne podporili súkromné odvetvia a taktiež i bankovníctvo a finančníctvo. Tým vlastne naštartovali ekonomiku Tajvanu, ktorá vlastne v jednom období bola najrýchlejšie sa rozvíjajúcou ekonomikou na svete. Poďme sa však pozrieť na rozvoj toho vzťahu Čínskej lidové republiky a Čínskej republiky na Tajvane. Už som povedala, že Čínska ľudová republika teda bola na pevninskej Číne a Čínska republika bola na Tajvane. Ten Tajvan vtedy v tomto období vlastně v oficiálnom názve neexistoval. Čiže máme Čínskou lidovou republiku a teda Čínskou republiku. Pre medzinárodné spoločenstvo najdôležitejším zástupcom Číny bola Čínska republika, a to až do roku 1971, kedy reprezentovala Čínu v rámci teda Spojených národov. To sa zmenilo v rámci zlepšovania vzťahov sa medzi Amerikou a Čínskou ľudovou republikou. Toto postupné spojenie alebo vylepšovanie vzťahov viedlo vlastne k vylúčeniu Tajvanu alebo Čínskej republiky z medzinárodného spoločenstva a tým vlastne stratili medzinárodnú podporu a stratu tej medzinárodnej podpory viedlo vlastne k tomu neistému postaveniu, ktorý momentálne tento štát má. Až doteraz sa štát, ktorý je na Tajvane, na ostrove Tajvan, nazýva Čínska republika. Došlo k určitému premenovaniu, hovoríme o Čínskej republike na Tajvane, tomu došlo v 90. rokoch, ale furt máme názov Čínska republika. Tajvan, názov Tajvan sa používa predovšetkým, používa ho momentálne zástupcovia opozičnej strany alebo v súčasnosti vládnucnej strany, demokratickej pokrokovej strany, ktorí dúfajú, že v určitom horizonte Tajvan môže sa stať Tajvanom ako nezávislá politická entita na Číne. Takže Čínska republika pre samotných Tajvancov nie je vlastne pomenovanie alebo usporiadanie, s ktorým by súhlasili. A preto sa môžeme v rámci kultúrneho diskurzu stretnúť s názvami ako zradený Tajvan alebo azijská sirota. To je tak, ako spisovatelia vlastne o Tajvane sami o sebe rozprávajú. Ale vlastně ten tvrdý autoritativní režim se postupně začal na Tajvaně rozmělňovat. Za tím stálo několik faktorů, které vlastně fungovaly v určité symbioze. V prvom radě vlastně vypovedání Tajvanu zo Spojených národů vědlo k spochybnění té vodcovské úlohy Národné strany v rámci Čínské republiky. To, že vlastně nedokázali si udržet svoje postavení, vedlo k tomu, že Tajvanci alebo obyvatelé Čínské republiky neviděli národnou stranu jako a Čankajška v jej čele jako hlavných vodců. Zároveň vlastně jak národné zhromaždění, tak legislativní dvor, teda parlament a všetky tyto volené instituce postupně starly. Máme od roku 1947 vlastně neprebehly žádné volby a postupně ty poslanci starly a vymírali a byla potřeba určité obnovy těchto institucí, aby vůbec mohly fungovat podle tak jako aspoň na vonok. Tím pádem musel prezident zavést takzvané doplňkové volby a v rámci těchto doplňkových voleb došlo k tomu, že vlastně se do strany dostali takzvaní mimostraníci, teda a politici, kteří nebyli v národné straně. Ty najskôr fungovali individuálně, ale koncem 70. rokov se zjednotili do takzvaného hnutia těchto mimostraníků a odtiaľ se potom sformovala demokratická pokroková strana, z které vlastně současná prezidentka pochází z této strany.
Od roku 70. rokov postupně byly stovky drobných sociálních hnutí, protestů voči situáciám a realitám, s kterými se obyvatelé stretávali v každodenním životě, jako určité znečišťování v rámci jejich měst, kde žili, až potom postupně se organizovali v rámci nějakých větších uskupení, které nenutně mali politický charakter, ale tím, že vlastně se lidé začali mobilizovat a vyjadrovat svou nespokojnost, to vedlo celkovo vlastně k určitému nahlodaniu toho systému a byla možná zmena. Dalším důležitými zmenami byly vnútrostranické faktory. A to proto, že vlastně Národná strana jako taká byla obrovským kolosem, který teda byl to ekonomický a politická instituce, která mala vlastné podniky, která vlastně ten rozdíl, hranice mezi státem a stranou byla vtedy velmi rozostretá. A strana jako taká potřebovala lidí, aby mohla vlastně fungovat. Čiže do té strany se nabrali místní tajvanský straníci a element, ten tajvanský element postupně taktěž rozrušoval existující struktury té národné strany samotné. A skutečně po Chiang Kai-shekovi, po smrti Chiang Kai-sheka, nastupil jeho syn Tian Jingguo a ten další prezident už byl Tajvanec. I když teda byl prezidentem národné strany, ale byl Tajvanec a vlastně pomohol naštartovat tu demokratizaci a tajvanizaci nejen národné strany, ale celého politického diskurzu. Tu máme vlastně, my se můžeme pýtat, je Tajvan tím prerodem, který došlo teda od konce 80. rokov a 90. rokov, je skutečně Tajvan demokratický? Rozhodně se jakoby hovoríme o Tajvaně jako třetí vlně demokratizace, je to třetí vlna těch demokratických států, do kterých patří teda i Česká republika. A máme teda od roku 91 existují volby, kde se pravidelně dochází k výměně těch politických dvou nejdůležitějších politických strán. Máme funkčné média na Tajvaně, které nadstavují témata, odhalují korupční kauzy. Čiže z tohto pohledu vlastně Tajvan je demokratický. A tím se zase vyděluje od toho autoritativního režimu, který panuje momentálně v Číně. Ale ta demokracie je mladá, takže jako je v Čechách nebo v štátoch postsovětského nebo po sovětských štátoch a existují určité obavy, že by mohla sklznout v určitých směrech do takého viac autoritativního módu. Například v roku 2008 byly obavy, jestli tajvanská justice je nezávislá. V tomto období vlastně došlo k obvinění prezidenta nebo ex-prezidenta Chen Shui-bian, čo byl první ten jakoby opoziční prezident, se zjistilo, že byl skorumpovaný a vlastně byla obava, že nebude mať proces, že nebude vlastně jakoby čistý. Je Tajvan čínský? To je otázka, kterou vlastně si kladou tajvanský obyvatelia nebo obyvatelia Tajvanu každé 4 roky, kdy vlastně preběhá volba tajvanského prezidenta. Tu se můžeme pozrieť na výsledky šetrenia centra nebo volebného centra v rámci Univerzity Zhengzhe. Táto sleduje od roku 1992, což je vlastně obdobě, kdy nastupil prezident Li Tenhui, to byl ten první tajvanský prezident v rámci národné strany a naštartoval jak tajvanizáciu v rámci národné strany, tak vlastně nastolil témata, které dali priechod zmenám, jak demokratickým, tak dali priechod vlastně možnosti definovat vlastní tajvanskou kulturu, identitu, jazyk nebo jazyky a tak dále. Takže to, čo vidíme na tomto grafe, jsou 4 možnosti. Tyto politologové se pýtají lidí, či se cítí být Tajvancami, alebo mají dvojitou identitu, tajvanskou a čínskou, alebo jsou Číňania, alebo nevedia.
Ta odpověď nevím, černá, ta je celkovo vždy dole. Ale co si tu určitě můžete všimnout, je ta zelená krivka, která vlastně neustále stoupá. Čiže jsou tam určité vrcholy a trošku jako zníženě, ale víceméně neustále stoupá. Relativně oproti té modré, která na začátku v roku 1992 měla 25%, ta neustále klesá. Teraz je něco okolo 4% lidí. Na Tajvaně si myslí, že jsou Číňania. Duálna identita je relativně vysoká, ale tiež má takovou klesající tendenci. Co to znamená? To znamená, že vlastně Tajvan se čím ďalej tým viac, lebo Tajvan si za čím ďalej tým viac cítia byť Tajvancami a nie Číňanmi. Nevidia určitú, nevidia v súčasnosti, necítia previazanosť kultúrnu alebo politickú s Čínskou ľudovou republikou a veria, že vlastne ich kultúrna identita, ich politické ideály, hodnoty, ktoré uznávajú v spoločnosti, sa líšia od vlastně Čínské ludové republiky. Tiež můžeme hovoriť o určité generačné výmene. Čím vlastně ten mladší, ten volič je, tam je väčšia pravděpodobnost, že bude sdílať takovou čistou tajvanskou identitu. Tuto je další otázka, kterou toto centrum sa pýta svojich respondentov, je, či sa chcú zjednotiť, či chcú byť byť oddelení alebo nie, či sa chcú osamostatniť. Toto je veľmi problematická otázka, pretože vlastne nezahrňuje tak iba vôľu ľudí, ktorí by chceli byť nezávislí, ale oni vlastne zahrňuje určité obavy, ktoré prípadne osamostatnenie Tajvanu, čo by za tým následovalo. Čiže tu máme několik možností odpovědí, až se tě můžete si zase nechat tu prezentaci si pozastavit a pozrieť se na to detailně. My se pozrieme na té posledné trendy, které vidíme vlastně od roku 2016, kdy nastupila současná prezidentka Tsai Ing-wen. To, co vidíme, je, že nám klesá táto čierna čiara, čož je zachovajme status quo, to znamená neriešme ten problém osamostatenia a rozhodneme sa neskôr. Stúpa jemne, začala stúpať modrá, ktorá je zachovajme status quo do nekonečna. Proste status quo vytvára pre Tajvancov priestor, taký tretí priestor, kedy vlastně nemusí to být ani zjednotěně, ani nezávislost. To status quo vlastně funguje od roku 1992 a funguje teda podstatně dlhšie, ale tak nějak jako je to zastrašené od těch 90. rokov a v rámci toho status quo se můžu Tajvanci rozvíjet ekonomicky, nemají sice politické mezinárodné uznání, ale vlastně fungují de facto jako nezávislý štát. Nikomu to nevadí, nevadí to v tom zmysle, že by blokovali ten život jednotlivců v rámci Tajvanu a taktiež jednotlivci můžou vlastně vycestovat a fungovat v celku bez nějakých větších obmedzení. Co nám tu trošku výraznější klesá, je zachoveme status quo a v budoucnosti se zjednotíme a taktiež klesá možnost vlastně zjednotění. Těch lidí, kteří by se chceli zjednotit vo všeobecnosti, je velmi málo, takisto jako těch, kteří vlastně by se chceli zjednotit. Čiže vlastně té radikální pozice zjednotění alebo osamostatnění jsou relativně málo podporované a drtivá většina obyvatelů jsou za uchování současné situace s tím, že v budoucnosti by se to mohlo řešit nějakým jiným způsobem. Čínsko-tajvanské vztahy jsou
jsou komplikované, ale v podstatě fungují jako v určitých cykloch, kdy máme zbližování nebo rozmrazování, naopak se zmrazení těchto vzťahů. Čiže od roku 1949 do roku 1979, kdy vlastně to je období Čankajška, predovšetkým, Čínská republika si robila nárok na Čínskou ľudovú republiku a naopak bylo to období vojenských stretov a diplomatických preťahovaní sa o tých partnerov, které by ich uznali. Od roku 79 do 90, roku 98 vlastně je to období určitých rozmrazování vzťahov. Obe územia si ustanovili komisie, které nie sú na vládnej úrovni, protože ani jedna z jejich strán vtedy neuznávala tu druhu, takže vlastně byla to také polooficiálné až neoficiálné uskupení, které postupně diskutovali možnou spoluprácu. A ta spolupráce vlastně nebyla na politické úrovni, ale na úrovni ekonomické. A v roku 1992 tyto komisie alebo tyto organizácie došly k určitému záveru a to, že obé územia souhlasí so zjednotením, ale každý si to formu, co to vlastně je, bude definovat sám. Alebo jak k tomu dojde, si každý bude definovat sám. Tento jako konsenzus z roku 1992 byl vlastně taky jakoby nedotknutelná formula, žádný prezident se k tomu víceméně ani nesnažil vyjadrovat, protože se bál také té tenké hranice toho ekvilibria, který ten konsenzus nastoloval v rámci těch diskusí tajvansko-čínských vzťahů. Toto bylo porušené Xi Jinpingem, kterého vidíme na obrázku s prezidentem Ma Ying-jeou minulý rok, 1. januára roku 2019, kdy Xi Jinping prvýkrát, nejen po své kariéře, ale vlastně po několikých desítkách roků, čínský prezident nějakým způsobem se vyjadřil k otázce Tajvanu. A v tom svém novoročním projevu Xi Jinping povedal, že vlastně Tajvan bude zjednotěný po vzoru Hongkongu a že tam bude vlastně fungovat ten systém jeden štát, dva politické systémy. Voči tomu se ostro vyjadrila prezidentka Tsai Ing-wen, která v tom období měla velmi slabou politickou pozici v rámci Tajvanu samotného, protože zrovna prehrala, nebo její strana prehrala místní volby, jakoby do místních zastupitelstv, ale ona prostě už, když nemala co ztratit, tak vlastně ostro se ohradila a odtedy postupně stoupala její popularita v rámci Tajvanu a i konec konců i na mezinárodnou poli. Xi Jinpingovi uškodilo a Tsai Ing-wen pomohlo neustále demonstrace, které jsme mohli vidět od mája minulého roku v Hongkongu, kdy studenti vlastně stáli nebo povstali, demonstrovali proti vzrastajícímu vplyvu čínské komunistické strany nebo čínské vlády v Hongkongu. Oficiálně to odštartovalo vlastně nariadení nebo možnost nějakého přijatí zákona o vydávání vězňů, který by měli být souděny v Číně. To vlastně vyděsilo hongkongských obyvatelů, že by vlastně mohly být vydávané osoby, které jsou nepohodlné pro čínský režim a tam by byly by souděné v rámci ne hongkongského práva, ale práva čínského. A vlastně tato série demonstrací, které nakonec byly velmi plné násilia, ukázali tajvanskému voličovi, co to znamená jeden štát, dva systémy. A díky tomu vlastně prezidentka Tsai Ing-wen a jej také ostrému postoju k tomu odsudění, nielen teda té možnosti řešení jeden štát, dva systémy, ale vůbec toho konsenzu z roku 1992 ona ho odsudila, čiže to jej vlastně dodalo určité momentum a jej taká jakoby hvězda, jej popularity stoupala a vlastně dovedla až k druhému znovu zvolení v roku, začátkem tohto roku, v februári roku 2020. Tím jsme teda trošku odbočili, ale co jsem chtěla povedat je, že vlastně to rozmrazení a zmrazení jednotlivých vzťahů se většinou viaže k tomu, aký prezident zrovna
na Tajvaně je, keď se dostal k moci opět, se dostala k moci opět národná strana v čele s Ma Ying-jeou, kterého tu vidíme, ten vlastně nadstavil v svém volebním období od roku 2008 do roku 2016 těsnější prepojení s Čínou, víceméně ekonomické a logistické, nadstavil, doufal, že vlastně ekonomická spolupráce presvedčí tajvanské obyvatelstvo, že vlastně ta možnost určitého budoucího zjednotenia je možná. Ta ekonomická spolupráce, alebo tak, jak si to představoval prezident Ma Ying-jeou, úplně nefungovala, nedošlo prostě k takému zlepšení ekonomické situace a kondice tajvanské ekonomiky, jako doufal. A tím pádem, to byl jeden aspekt. A druhý aspekt byla určitá servilita voči čínskému režimu, vlastně naštartovala študentské hnutie, které poznáme pod názvom slnečnicové hnutí, Sunflower Movement, kdy studenti obsadili parlament a vlastně požadovali zrušení této spolupráce. Čiže ty vzťahy čínsko-tajvanské jsou velmi komplikované a taktiež vlastně jsou velmi úzko späté s mezinárodními vzťahmi. Keď tajvanský prezident alebo prezident Čínské republiky viacej menej si sa sústreďuje na dobrú spolupráci v rámci tajvansko-čínskych vzťahov, väčšinou tratí na poli medzinárodného, medzinárodnom uznaní, kedy naopak prezidenti z opozičnej strany alebo tej demokratické pokrokovej strany dúfajú alebo snažia sa získať podporu medzinárodného spoločenstva, samozrejme to vedie k zhoršeniu tajvansko-čínskych vzťahov. Čiže tu máme určitú, sú to dve strany spojené nádoby, kde na jednom je väčšia váha, tak to druhé potom stráca. Tak aký je súčasný vzťah, stav tajvanské situácie? Tu vlastne vidíme, že vlastne skutočne záleží na symbolike, na spôsobe, ako o situácii rozprávame, aké vážime slova. Keď sa pozrieme na symbol Tajvanu alebo Čínskej republiky, ako je vlajka, tak vlajka Čínskej republiky je vlastne pôvodná vlajka národnej strany. Pre mnohých Tajvancov táto vlajka je neakceptovateľná. Pre nich proste táto vlajka predstavuje obyvateľov, ktorí prišli z pevniny, ich históriu, to, čo sa stalo vlastne v 20. a 30. rokoch v pevninskej Číne. Pre nich toto není história ich vlastného národa. Na druhou stranu, tí istí obyvatelia Tajvanu by radi videli túto vlajku byť zdvíhanú na rôznych spoločenských podujatiach, alebo aby bola prístupná, alebo bola zastúpená medzi ostatnými vlajkami medzinárodného spoločenstva. Tajvan, názov Tajvan je pre mnohých neakceptovateľný. Je to v prvom rade neakceptovateľný názov pre národnú stranu, ktorá vlastne furt sama seba vidí ako následníka a právoplatného určitého panovníka Číny ako takej, i keď asi už si nerobia nádej, že by mohli znovu dobiť Čínu, ale proste vidia tú určitú tú historickú linku, ktorá sa viaže na udalosti, ktoré sú spojené s prechodom tradičnej spoločnosti k modernej a úlohu tejto strany v tomto procese. Názov Tajvan je neakceptovateľné pre Čínsku ľudovú republiku, ktorá pre ňu to vlastne znamená existenciu nezávislého štátu, ktorý oni sami považujú za svoju provinciu. A vlastne Tajvan je názov, pre ktorý čím ďalej tým viac, alebo sa k nemu prikláňajú, čím ďalej tým viac obyvatelia Tajvanu, ktorí sami seba vidia ako iných, ako entitu, ktorá nepatrí do Čínskej ľudovej republiky.
Republic of China teda není akceptovatelný pre týchto, pre Tajvancov, ako takých, ktorí sa cítia byť teda Tajvancami. A zároveň je to vlastne zavádzajúci názov, pretože Čínska republika odkazuje k Číne. Vlastne ten názov ako taký neodkazuje vôbec k Tajvanu a môže viesť k určitému nepochopeniu, o jaké územie sa jedná. Taktiež postavenie Tajvanu je veľmi nejasné. Nevieme, lebo tým, že nemá plnohodnotné diplomatické zastúpenie v mnohých krajinách, Tajvanci, ktorí cestujú po svete, proste sa nemôžu dovolať nejakého, alebo nemajú svoje, nemajú pomoc v niektorých krajinách, nie sú zastúpení v medzinárodných organizáciách, čo v situácii, ako momentálne prebieha celosvetovo v rámci pandémie je veľký problém. I keď Tajvanci ako jedna z mála krajín výrazne zvládli pandémiu, v súčasnosti majú 7 ľudí zomrelo na 23 miliónov obyvateľov. Tajvanci nemajú zastúpenie v medzinárodnej zdravotníckej organizácii a vlastne nemajú nielenže prístup k informáciám, ktoré vlastne tá zdravotnícka organizácia má, ale taktiež nemôžu priamo zdieľať svoje skúsenosti s úspešným bojom v rámci tejto pandémie s ostatnými štátmi. Musia to robiť len na základe určitých bilaterálnych vzťahov, ktoré majú s jednotlivými štátmi. A taktiež tu funguje to, že mnohé štáty vlastne uznávajú, a drtivá väčšina štátov uznáva politiku jednej Číny, to znamená, že vlastne pristúpili na ten narratív Čínskej ľudovej republiky, kedy Tajvan je súčasťou Číny a napríklad v tých úvodných častiach pandémie, kedy jednotlivé štáty v Európe a vo svete zastavovali kontakty s Čínou, takisto to urobili, vlastne to aplikovali i na Tajvan. Čiže vlastne keď Vietnam a Taliansko ukončili priame spojenie, letecké spojenie s Čínou, tak taktiež zastavili spojenia s Tajvanom a vlastne Vietnam teda toto po ohradení sa ministrom zahraničných vecí Čínskej republiky to letecké spojenie obnovili, tak povedzme Taliansko to tak neurobilo. Čiže to je zhruba odpoveď na moju otázku, či Tajvan je čínsky a kedy sa Tajvan stal Tajvanom a aký je vzťah mezi Čínskou ľudovou republikou a Čínskou republikou na Tajvane. Ak sa chcete dozvedieť viac o Tajvanu, tak tu máte ďalšie možnosti, kam sa obrátiť. Ďakujem za pozornosť a dúfam, že sa v najbližšej dobe znovu uvidíme.